Na to, aby sme mohli opísať pohyb, je potrebné poznať niekoľko základných pojmov. Medzi ne môžeme zaradiť pojmy hmotný bod, trajektória, dráha a posunutie. Pohyb ako taký možno opísať slovne, ale aj matematicky. To, že nejaké teleso mení svoju polohu vzhľadom k nejakej sústave alebo inému telesu, je možné opísať pomocou tabuľky, grafu, pomocou rovnice, alebo ako som už spomenul, slovným opisom. My si rozoberieme prípad opisu pohybu pri ceste z Banskej Bystrice cez Zvolen do Nitry. Na to, aby sme mohli tento pohyb opísať, nie je potrebné poznať všetky detaily toho telesa, ktoré sa pohybovalo. Podobne ako keď opisujeme pohyb Zeme okolo Slnka alebo pohyb planét okolo Slnka, nie je potrebné vedieť v každej situácii, aké majú planéty rozmery, akú majú farbu, akú majú hustotu a podobne. A napriek týmto ich vlastnostiam, ktoré môžeme pri určitej charakteristike pohybu zanedbať, vieme ten pohyb opísať dostatočne presne. Rovnako tak pri ceste z Banskej Bystrice do Nitry nie je potrebné vedieť, akým autom sme šli, aký výkon malo to auto alebo akú dĺžku malo to auto, aké bolo široké a podobne. A preto zavedieme si pre zjednodušenie určitý model, pri ktorom niektoré vlastnosti zachováme a niektoré zanedbáme. Tento zjednodušený model nazveme hmotný bod. Bude to teda model reálneho telesa, pri ktorom zanedbáme jeho rozmery, ale zachováme jeho hmotnosť. Čiže bude to bod, ktorý má hmotnosť. Trajektória je ďalší zo základných pojmov. Trajektória je množina všetkých bodov, kadiaľ sa hmotný bod pohyboval. Trajektória môže byť v určitých prípadoch viditeľná, ak napríklad prejde lyžiar po nejakom snehu a zanechá tam stopu, vidíme tie miesta, kadiaľ išiel, práve vďaka tej stope, ktorá je vlastne v tomto prípade zároveň trajektóriou. Alebo ak letia lietadlá a zanechávajú za sebou nejakú stopu, opäť je to viditeľná trajektória. Avšak sú pohyby, kde trajektóriu nevidíme, ako je napríklad pohyb tejto golfovej loptičky. No a v tomto prípade teda by trajektória bola len myslenou čiarou, ale pozostávajúcou práve zo všetkých miest a bodov, kadiaľ sa ten hmotný bod pohyboval. V tomto prípade teda na obrázku mapy a našej trasy z Banskej Bystrice do Nitry je trajektória práve táto modrá čiara. Nie je to však to isté ako dráha. Dráha totiž predstavuje dĺžku trajektórie, čiže tu vidíme, že v tomto prípade by to bola dráha dĺžky 124 km. Dráha na rozdiel od trajektórie je fyzikálnou veličinou, má teda svoju veľkosť, ktorú vieme určiť, má svoje označenie, ktoré je zvyčajne pod písmenom S, no a svoju základnú jednotku, kde základnou fyzikálnou jednotkou dráhy je 1 meter s označením M. Posunutie nie je to isté ako dráha a nie je to isté ako trajektória. Je to ešte charakteristickejší pojem pre vyjadrenie alebo opis pohybu. Posunutie totiž je vyjadrené nielen veľkosťou, ako v prípade dráhy, ale aj smerom. Posunutie je teda vektorová fyzikálna veličina. Môžeme ju označiť písmenom D, alebo teda ak dochádza k tej zmene polohy daného telesa, tak môžeme túto zmenu vyjadriť ako delta D. Jednotkou je teda tiež meter, ale ako som spomenul, je vyjadrená ešte aj smerom. Môžeme teda pre tento náš prípad vyjadriť polohu nášho počiatočného bodu, teda Banskej Bystrice, ktorú môžeme vyjadriť prostredníctvom súradníc alebo prostredníctvom polohového vektora.
Polohový vektor je orientovaná úsečka, ktorá ide od začiatku tej našej súradnicovej sústavy, voči ktorej sťahujeme pohyb. Ja som začiatok umiestnil do Bratislavy a je teda Banská Bystrica voči Bratislave určená vzdialenosťou a určená nejakým smerom. To isté Nitra, čiže Nitra je určená nejakým iným polohovým vektorom. No a keďže sme sa posunuli z Banskej Bystrice do Nitry, tak naše posunutie by sme mohli vyjadriť takouto orientovanou šípkou. Posunutie, ako vidíme, má veľkosť, ktorá však nie je totožná s veľkosťou dráhy. Dráha bola 124 km, posunutie je akoby vzdušnou čiarou, sme sa preniesli z Banskej Bystrice do Nitry, čiže v tomto prípade je to len 91 km. No a keďže posunutie je charakterizované ešte aj uhlom, tak keby sme priložili uhlomer, tak by sme namerali asi takýto uhol v tomto prípade voči tej vodorovnej osi. Posunutie teda môže byť menšie ako dráha, ale niekedy môže byť aj také isté ako dráha, a to v prípade, že trajektória je priamka. Ak je trajektória priama, no tak ak sa presúvame z nejakého bodu A do nejakého bodu B, no tak prejdeme určitú dráhu, ale vidíme, že posunutie by zodpovedalo svojou veľkosťou tej istej hodnote. Ak je však trajektória krivka, v tomto prípade, keby sme odmerali jej dĺžku, merali by sme dĺžku tejto trajektórie, to by zodpovedalo nejakej dráhe. Avšak posunutie, čiže priame spojenie z bodu A do bodu B je v tomto prípade kratšie. Posunutia môžeme skladať, môžeme si tú našu cestu rozkúskovať, napríklad tak, že z Banskej Bystrice sa vyjadríme posunutie najskôr do Zvolena, označím ho ako D1, no a potom zo Zvolena ešte posunutie do Nitry. Vidíme, že na výslednom posunutí to nič nemení, je to stále 91 km. Teraz som to uvádzal pre inú súradnicovú sústavu s počiatkom v Banskej Bystrici, ale vidíme, že na veľkosti posunutia sa nič nemení. Skladať posunutia teda znamená sčítovať dva vektory. No a princíp sčítovania dvoch vektorov je veľmi jednoduchý. Robí sa tak, že spojím počiatok prvého vektora s koncom toho posledného vektora posunutia. Čiže v tomto prípade je to počiatok prvého vektora, ktorý je tu, no a koniec druhého vektora, ktorý je kdesi tu. Vieme vypočítať dokonca aj veľkosť tohto posunutia. No a to sa robí cez takýto vzťah, čiže veľkosť posunutia prvého na druhu plus veľkosť druhého posunutia na druhu plus súčin prvého posunutia krát druhého posunutia vynásobený 2 krát kosínus uhla beta, čo je uhol nachádzajúci sa, alebo ktorý zvierajú práve tieto dve posunutia. Takisto to vieme vyjadriť pre posunutia, ktoré sú napríklad na seba navzájom kolmé. Čiže princíp je stále rovnaký. Spájam počiatok prvého posunutia s koncom druhého posunutia, alebo posledného v tomto prípade. Čiže výsledné posunutie by bolo v takomto smere a s takouto veľkosťou. Alebo môžu byť posunutia takéto, že som najskôr šiel dopredu a potom som sa vracal. Čiže princíp zase ten istý. Počiatok prvého posunutia, koniec druhého posunutia. Alebo sa posúvam priamo len v jednom smere, ale môžem nájsť opäť výsledné posunutie, opäť rovnakým princípom. Vidíme, že zrejme by nebol problém nájsť aj veľkosť tohto posunutia, a to buď priamo meraním, ak by sme kreslili tieto posunutia v mierke, alebo prostredníctvom matematického vyjadrenia, kde v tomto prvom prípade vidíme, že máme pravouhlý trojuholník. Pre pravouhlý trojuholník platí Pythagorová veta, čiže ak chcem vypočítať túto najdlhšiu stranu, ktorú voláme preponu,
ktorá v našom prípade zodpovedá tomu výslednému posunutiu. Je to prvé posunutie na druhu plus druhé posunutie na druhu a odmocninu z toho. V tomto druhom prípade je to ešte jednoduchšie, stačí odčítať veľkosti jednotlivých posunutí a dostávame výsledné posunutie. No a v treťom prípade je to súčet týchto dvoch posunutí, ktoré sú v rovnakom smere.